Že na protivládnych protestoch dôjde k provokáciám, roztržkám či obsadzovaniu vládnych budov. Ježiš Mária, videli ste toto video toho Matoviča, videli ste to niekto celé tú tlačovku. To je normálne na to vidno, že aj Jožo Pročko si hovorí, že toto je moc. Toto je akože moc. Toto je jediný spôsob, akým by sa kedy Igor Matovič mal dostať na úrad vlády. Prísahám. Takže on povedal, že Fico sa posral, ale doniesol mu plienky. Ano, keby bol taký frér, tak ho rovno ide prebaliť. Podľa mňa to je premrhaná príležitosť, pretože niekto na tom úrade musel byť a stačilo iba povedať, že kamo, choď otvoriť.